obec Jasenová sa nezaprie. Jej obyvatelia sú charakteristicky svojou dobrosrdečnosťou. Svoju ochotu pomáhať iným dokazujú už roky. Potvrdili to aj nedávno, keď opäť spojili svoje sily a pomohli za dva dní postaviť most, ktorý už po 10 ročiach doslúžil. Z tejto obce by si tak mali brať príklad aj tie ostatné pod ťarchou veľkej Tatry s cisternou sa most prelomil. No prelomil sa preto, nie že Tatrovka bola ťažká, ale preto, že už most bol bez mála 60 ročiny. No a bol bohužiaľ v stave v takom, že tu záťaž nevydržal. Zástupcovia obce nezaváhali ani sekundu a okamžite začali konať. Hlavným dôvodom bol fakt, že k danej obývanej časti nevedie žiadna iná prístupová cesta. Jej obyvateľia ostali odrezaní od sveta. A tak ešte v ten deň nasledovalo kontaktovanie statika, ktorý zhodnotil krízovú situáciu a záverom bolo, že most sa už zachrániť nedá. Jediným riešením bola jeho demolácia a tak nastalo rýchle riešenie daného problému. Bez váhania padlo rozhodnutie, že jasenoučania nebudú čakať a sami sa podujmu vybudovať nový most, a to bez nároku na akúkoľvek odmenu. Keď sme mali postupovať podľa litery zákona, tak ten most ešte určite ani a myslím si, že by ani, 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 v lete nebol. Hneď po posudku statika sme na druhý deň pristúpili k búracím prácam, prišli dve DH, ktoré rozbili tento most, odvezli materiál z toho mostu a hneď sa začalo aj s jeho novou výstavbou tejto obci je už za tie roky zvykom, že jasenovčania s akoukoľvek pomocou nemajú ani najmenší problém. A ako náhle sa vyskytne nejaká havarína situácia, neváhajú s pridaním ruky k dielu. U nás chlapy nemajú problém. Zbehli sa poslanci a zbehlo sa ďalší ešte 15 chlapov. Bolo nás okolo 20. Naši chlapi sú odborníci na všetko, čiže vedeli spraviť armovanie, zabetonovalo sa, za pár dní bol bol zhotový. Ruky šikovných jasenovčanov vidnú na každom kúsku obce. Ich ochota pomôcť a prispieť svojou silou a časom sa tak odzrkadila už na mnohých stavbách. Výzor jasenovej je z veľkej časti výsledkom práve jej pracovitých občanov. Vo väčšine dedín si ľudia takýmto spôsobom pomáhajú a robia sa aj práce svoj pomocne. Sme u nás v Jasenovej postavili chodníky hore obcov, svoj pomocne sme si postavili športové relaxačné centrum, ktorého súčasťou je telocvičňa, fitness centrum, sauna. Postavili sme si svoj pomocne v minulosti nákupné stredisko, postavili sme si v svoj pomocne kultúrny dom, teraz si svoj pomocne robíme nové zábradlia dolu obcov popri potoku, takže snažíme sa. Spomínané relaxačné centrum sa nachádza v samotnom centre obce. Svoj voľný čas tu trávia všetky vekové kategórie. A čo je hlavné, tak prísť si zašportovať či odýchnuť je možné zadarmo. Pravidelne v piatok sa tu chlapi stretávajú a hrajú futbal. Priestor sa využíva aj na zumbu či florbal. Dokončením uvedených prác sa však činnosti v tejto obci ani zďaleka nekončia. Vízia do budúcnosti je stále veľká. Chceme ešte porobiť niektoré cesty, hlavne tento hlavný ťah, čo je cez obec. Zhruba od polovičky do polovičky obce máme potiahnutý v Lani nový koberec. Tento rok by sme chceli dotiahnuť ho do, po celej obci. Potom, tak ako som povedal, zábradlia dolu obcov, popri potoku chceme urobiť nové. Máme práce, dosť, staviame kolombárium na Cintoríne, takže nemáme núzu o robotu. Na akčnosť obyvateľov Jasenovej je starosta nesmierne hrdý. Bez ich dobrosrdečnosti by už táto obec nemala to svoje povestné čaro. Máme vynikajúcich poslancov štvrté volebné obdobie jedných a tých istých. Som za to strašne vďačný, že mám okolo seba múdrych, vzdelaných ľudí s nadhľadom. Som strašne vďačný aj ostatným občanom, že nemajú problém kedykoľvek prísť. Sme taká malá jedna rodina Jasenovská. My sme trošku starší ľudia, my sme to boli naučení v minulosti. My v obci sme v, napríklad v akcii ZEC sa postavil obchod, kultúrny dom. Už v minulých rokoch sa re, kompletne rekonštruovala fara, takže ľudia v obci, kde žijú, sú radi, keď môžu pomôcť. Jasenovčania sa okrem ochoty pomôcť v každej situácii vyznačujú aj rôznymi inými atraktívnymi činnosťami. Obec reprezentuje folklórny súbor Kukučka, folkloristi veselie spod hoča či dobrovoľný hasický zbor. Jasenová má navyše už aj 12-ročné partnerstvo s Chorvátmi. Začali sme obnovovať spoluprácu medzi našou dedinkou a napríklad mestami Pakrac, Lipik alebo Selce na Brači, a napríklad toho roku je akcia pri príležitosti 90. výručia umrtia Martina Kukučína, na ktorú prídu hostia z týchto uvedených chorvátskych miest. Spolupráca uvedených družobných miest je naozaj bohatá, v rámci nej sa konajú vzájomné návštevy či mnohé iné aktivity. Jasenovčania spolu s našim primátorom vycestujú do Chorvátska už onedlho, a to 19. marca, kedy sa v Pakráci bude pri príležitosti 90. výročia úmrtia Martina Kukučína konať slávnostné odhalenie pamätnej dosky s reliefom tejto osobnosti.